Číslo 2 Jaroslav Melichárek, Erik Melichárek, Meliko Racing, Ford Fiesta RS VRC. Dobrý večer, Melichárekovci. Tak, dobrý večer. Samozrejme, že aj Jara musíme vyspovedať, pretože prichádza naozaj s nádhernou technikou Ford Fiesta RS VRC. Pred chvíľočkou sme tu ospevovali vozidlá kategórie R5. Trošku nám vysvetlí, aký je medzi vami rozdiel, respektíve čo hovorí vo váš prospech a možno vo váš neprospech v porovnaní s vozidlami R5. Tak je to vek. Toto je už je... Ty nie si až taký starý. Tak je to aj vekom vo mne, ale takisto to je aj v autách. Proste toto už má nejaký ten rok za sebou, kdežto tie R5-ky sú nové, každý rok tam je nejaký vývoj. My proste ideme na 6-ročnej techniky a to je poznať. Máme síce výkon o niečo lepší, ale proste na ostatných vecách strácame. Ale som nesmierne rád, že sa nám podarilo zase oprášiť Fiestu z garáže a veľmi sa teším, že sa zase povozíme. No áno, aby sme to teda trošku rozšírili, áno, VRCčka už nie sú tie úplne aktuálne, potom zase niekto hovorí, že majú možno ten výkon, ale naozaj na tom podvozku, na tých brzdách možno teda nejaký ten handicap je. Dobre, kde sa teda vidíte reálne v tom prípade? Čo je taká úloha pre vás na túto rally? Tak v prvom rade sa chceme povoziť, chceme potešiť fanúšikov, pretože určite majú radi vozy VRC, takže budeme radi, keď sa dobre povozíme a výsledok, nejdeme na výsledok, ale ideme sa prvom rade zabaviť. Ešte čo tam po R5-kách? VRCčko je práve na rade. Jo, tak. Dobre, tak držíme palce. Držíme palce. Jaroslav Melichárek, Erik Melichárek, Meliko Racing, ktorí nám predvedú, áno, to, z čoho sme kedysi tak odpadávali, to boli tie VRCčka, hlučné, veľké, silné VRC. Jaro Melichárek, Erik Melichárek, držíme palce, Meliko Racing týmu. Štartové číslo 2. Dámy a páni,
vyraďovali s časom 47 niekde okolo 3. miesta, ale podstatné je, že vo svojej triede NG2 získavajú pohár Meliko Racing Jaroslav Melichárek a Erik Melichárek Ford Fiesta RS VRC. A treba povedať, že úvod súťaže tejto bratskej dvojici veru patril, rozbehli sa chlapci veľmi pekne, spoločná fotografia ešte, urobme si peknú fotku chlapci a potom sa aspoň 2 vetami opýtame Jara, teda ako to videl on zo svojho pohľadu, pretože musím povedať, že rozbehli ste sa veľmi pekne, prvé 2 výsledočky na čele a čo sa potom stalo? Potom začalo pršať. Tak zvolili sme zlé nadstavenie aj pneumatiky, tak sme sa vytrápili. Stratili sme tam strašne veľa a už sa to nedá dobehnúť potom. Napriek tomu, ako sa vám išlo, teda ja viem, že už na tých gumách asi nie, ale keď sa to povedzme podarilo opäť obuť a bolo fajn? Tak potom to bolo dobre, tak keď bolo sucho, tak sa nám išlo fantasticky, už vysím si celý deň. Raz bolo krásne počasie, raz pršalo lejak, takže užili sme si deň. Som rád, že sme sa zase povazili na VRCčku a strašne ma to teší. A my sme radi, že sme vás videli. Ďakujeme. Díky. Ďakujeme pekne. Jaro Melichárek, Erik Melichárek, Meliko Racing Team Ford Fiesta RS VRC. Mimo klasifikácií majstrovstiev Slovenska, kde teda VRCčka už nie sú vyhodnocované, takže teraz máme možnosť vidieť VRCčko aspoň takto po stojačky. Videli sme ho na trati. Jaro naozaj začal veľmi pekne, veľmi rýchlo. Prvé 2 rýchlostky, ak sa dobre pamätám, mu patrili, potom na tej dlhej, tretej sa to už zvrtlo a potom